Ďakujem. Pani kolegyňa, v prvom rade by som chcela veľmi úprimne pochváliť vašu odvahu a silu, vďaka ktorej ste tu dnes medzi nami. Máte môj naozaj úprimný obdiv. Je veľmi dobré, že tu s nami ste a že tu budete bojovať a hovoriť ústami tých, ktorí sú častokrát na našu pomoc odkázaní. Vravíte, že v programovom vyhlásení vlády sa o ľuďoch ako vy, o ľuďoch so zdravotným handicapom hovorí veľmi, veľmi málo. Ja vás chcem poprosiť, aby ste pri každej jednej norme, ktorú tu budeme upravovať, schvaľovať a prerokovávať, aby ste nám týchto ľudí prosím pripomínali. S mojím pochopením, a som si istá, že s pochopením väčšiny z nás môžete rátať a verím, že vďaka vám, sa zdravotne postihnutí ľudia budú mať v tejto krajine naozaj lepšie. Priznám sa osobne, že som sa považovala za chápavého, empatického človeka, ale keď vás tu vidím a počúvam, zistujem, že moja pozornosť a ohľaduplnosť na zdravotne postihnutých občanov sa zatiaľ dá zúžiť na to, že im nezaparkujem na parkovacom mieste a nie veľmi nadávam, koľko ich majú veľa hneď pri vchode, kým ja neviem zaparkovať. Som veľmi rada, že ste mi moju nedostatočnú všímavosť a možno aj bezohľadnosť, že ste mi ju pomohli uvedomiť si a robte tak smelo v každej rozprave. Vraví sa, že reťaz je tak pevná, ako jej najslabší článok. Ja budem robiť všetko preto a rozhodovať tak, aby tá slovenská reťaz, slovenská spoločnosť bola čo najpevnejšia a jej najslabšie články, ľudia so zdravotnými problémami mali možnosť stať sa čo najsilnejšími, aby sa mohli a s radosťou aj chceli vzdelávať, pracovať, žiť čo najkrajší život. Ešte raz ďakujem vám, a to najmä za seba, že ste sa na tento boj dali. Ďakujem.